Pán pokorný, prestaňte sa metať! Vás nechal, ja by som žeru. Požeru vás všetkým. Môj. Nie, no poďme! Nie. Už stresom z hľadu. Snažím sa, strašne sa mi chá. Vystrite tú ruku. Čo keby si ho držal poriadne? Sa mi vyšmykol pred páčiem. Nemám ti tu pofúkať, alebo môže radšej Ivana. Čerešne! Zober to, prosím ťa, a prever to. Dobrý deň, ja som Margita Pokorná, som Jankova manželka. Držo! Nachraň sa! Dobrý deň. Nachraň sa to! Môže zelenina! Týmto sa musel môj chudáčik otráviť. To tí jeho na nič hodní študenti. Študenti? Študenti, on je učiteľom na strednej škole, učí chémiu. A tie jeho darovné decká mu vždy čosi vyvedú. A tieto koláčiky mu podarovali k včerajším narodeninám. Ale ja viem, že sú otrávené, dal si z nich... Drž ho, prosím ťa! Poď vymeniť! Koľko ste vravali, že zjedol tých koláčikov? 7. Ježiši Kriste. Pán doktor, bude v poriadku. Prosím vás, čo mu tam pribiežali tí pán Hrdi? Tetrahydrokanabio. Prosím? Marihuanu. Zober to a prever to, prosím ťa. Pán doktor, bude v poriadku. Pokúsime sa o to. Bude v poriadku, čo... Pani Pokorná, videli ste Woodstock?